Myslíš si, že poznáš Merkur? Väčšina ľudí ho považuje za mŕtvu, vyprahnutú skalu. Lenže pod jeho povrchom sa môže skrývať niečo nečakané. Dáta z posledných rokov naznačujú, že hlboko vnútri planéty sa grafít pod extrémnym tlakom premenil na diamant, čím vznikla masívna vrstva, aká nemá v slnečnej sústave obdobu. A to nie je všetko. Merkur sa dodnes pomaly scvrkáva. Jeho vnútro chladne, kôra sa krčí a na povrchu vznikajú mladé tektonické zlomy. Dôkaz, že planéta je geologicky aktívnejšia, než by mala byť. A napokon niečo, čo vyzerá ako zo sci-fi. Merkur má chvost ako kométa. Slnečný vietor vyráža z jeho povrchu atómy sodíka, ktoré za planétou vytvárajú neviditeľný pás dlhý až 2,5 milióna kilometrov. Svet extrémov, bez atmosféry, bez vody a predsa plný procesov, ktoré popierajú predstavu mŕtvej planéty. Ktorá časť ťa prekvapila najviac? Napíš do komentára a sleduj Temný horizont.